že vytrám zaujímavé vytvorenie veteránskej nácie Studňa. Pochádza sa v roku 1995, keď s tým návrhom prišiel básnik Jan Andruš. A to z toho dôvodu, že on mal svoje problémy celé to obdobie, čo pracoval aj v literatúre. A mal záujem vytvoriť organizáciu, ktorá by vyberala práve tie z hľadiska tých moderných básnikov, je najkvalitnejšie. Pretože sám mal tie skúsenosti, že na tých autorov sa dívali z hľadiska toho, či rešpektujú tie smernice politické ohľadne budovania socialistickej literatúry a tak ďalej. Kde boli hlavné témy láska k rôznej komunistické strane a budovateľské úsilie a podobné. Takže to začalo tak v roku 95 alebo ešte skorej. A prvá kniha vyšla vlastne potom v roku 1996. No. A tá v roku 96. A pritom ako tú prvú knihu, to bola vydaná kniha básnika Andruša, Prehltanie vlasu, súborné vydanie tých kníh, ktoré mal predtým tých básni, čo mal napísané. Tak táto kniha vyšla prvá, Prehltanie vlasu. A potom ďalšia, čo vyšla, tak to bol Kocbek, preklad slovinského básnika. 1997. Potom vlastne výber tej literatúry pokračoval v tom, že väčšinou to boli teda knihy, ktoré boli preložené zo zahraničia. Takže na tých, pokiaľ ide o preklady zahraničných, vyšlo 26 kníh autorov, preklady do zahraničia. No a slovenských kníh vyšlo 12, z toho 7 kníh boli kníh básnici, slovenskí básnici. Preto tam boli boli literárne vedné štúdie. Takže toto boli tie knihy, ktoré takto začali vychádzať. A hlavne sa teda orientovali títo autori, ktorí sústredovali sa tak, čo si vyberal Andruš, tých spolupracovníkov, tak si vybral tých autorov, spoluautorov, ktorí sa zaoberali modernou poéziou a nepolitikárčili, ale čo si vyberali zo svetovej literatúry. Takže hlavne teda vychádzali tie knihy prekladov. Preklady zahraničných básnikov. Z toho, čo vydali títo autory, ono vlastne aj to vedenie, ktoré podporovalo vydávanie týchto kníh, vedenie teda štátnych fondov a podobne, tak napríklad cenu Jána Holého dostal Hofmannstál v roku 2009. No a uznanie za vypedičný čin, to cena Jána Holého bola za Hofmannstál. A uznanie za vypedičný čin bolo takhle zdan. Potom 2010 zase bola cena Jána Holého za Malarmea a podstup Litfondu za Malarmea tiež dostali. 2011 zase cena Jána Holého za
Helderlinda, polovina života, a aj prémia Litfondu bola za tento preklad. Preložil Laco Šíra. V 2013 bola cena za Paula Claudela a prémiu Litfondu dostal Šimon za Goetheho. Prémiu a uznanie prémiu za Goetheho. A aj uznanie Litfond literárne nadajúcu za jedinečný čin. Tie tam boli vlastne tie uznania. Dve prémie. V 2015 bola cena Holého za Henricha Heineho za preklad a podsta Litfondu tiež za Heineho. Takže dostávali z dvoch miest. Tam sme mali potom pauzu, že dva roky posledy mali sme problémy s vybavením prostriedkov na vydanie, nejaké komplikácie práve. S niektorými s tými zahraničnými organizáciami boli veľké ťahačky časové, že tak tam sme nám zostali niektoré veci čakať. Napríklad teraz, čo sme vydali, Žuva toho už mal preložené pred tromi rokmi, tento, aj to tam píše, ale nemohli sme to vydať, pretože mali problémy so mnou na to prostriedky. Ale predpokladám, že teraz tá kniha toho cene nedostane. A potom máme vydanie knihy Palitropickosť. A ešte je možné, že ešte do toho zapadne aj Hujdobra. To sa tiež ťahne po ten výbor. Takže možné, že minimál tak dvoch prípadov asi dostaneme ocenenie. Ale už je v tlačiarni, takže bude maximálne začiatkom januára by mal byť. Ale tak predpokladám, že termín vydania dajú tento rok. Áno, alebo medzi sviatkami. No a môžem ja nadviazať? No, ešte by ste poznamenal takéto veci, že no ide o to, že tematicky básnik Ondruš zažíval veľmi problematické životné situácie práve s celou rodinou Ondrusovskou, pretože rodina bola stále v takom šikanáznom stave, že po politickej linke ich šikanovali a vyhnali od niekala, zhrozili trestami a čo, neviem čo, práve po tej politickej línii. Takže on vlastne, otec a aj tí príbuzenstvo, starý otec a týmto, oni niekedy pracovali na starom Slovensku, ale boli to, tam prišli tí Turci, aby tak poničili tie proste životné podmienky, že proste sa nemali ako živiť, ale dozvedeli sa, že vlastne sú neobrábané polia na juhu Úrhorska. A tie ľuboterbujú ľudí, aby tam išli. Tak tam sa potom mnoho Slovákov hrnulo na juhu Úrhorska a tam začali pracovať. Dostávali, zobrali si aj pôžičky na to, najprv vlastne robili to, že odvodnili tie územia, lebo boli zavodnené, odvodnili a potom, keď boli odvodnené, tak potom začali obrávať a siať tam obilie a tak ďalej. No, tak to začali hospodáriť a darilo sa im to. Lenže tí Slováci sa požadovali aj pre deti školy a na maďarskom území sa žiadali, aby tam sa vyučovalo po slovensky a dali im tú možnosť. Po slovensky sa učilo na maďarskom území. Potom tam bol obecný úrad po slovensky, boli tam Slováci, po slovensky sa jednalo. V kostoloch sa rozprávalo po slovensky. A tak toto zo začiatku neprekvapilo, to nezarazilo týchto šéfov, ale potom nejak si to začali dávať dohromady a nesúhlasili im to, že proste tam sa vytvárať nejaký slovenský maličký šťátik, alebo čo tam
tam bol Pitvaroš, Békeš, Čaba, Natlak a potom ešte aj ďalšie osady, ďalšie, tak oni začali týchto Slováčisko, ktorí sa tak teda sebavedome tam počínali, zaraziť toto a zvýšili im dane, to všetko zakázali. Slovenský jazyk zakázali im bolo všade a zvýšili im dane tak natoľko, že čo zarobili, to museli odviesť a nezostalo im nič. Takže nemalo zmysel tam zostať, museli odtiaľ utiesť. Tak zase tí Slováci, čo tam boli pristahovaní, zase sa poobzerali a vtedy začal vznikať Československý štát. Vtedy toto bolo tam, to bolo Uhorsko celé. Vznikal Československý štát. No, a tak oni utiekli na ten Československý štátik, od štátu si vypýtali, tam ten Československý štát bol zariadený tak, že tam cudzinec nesmel mať vlastnícke pozemky a vlastnícke majetky, cudzinec, tých vyškrtí. To bolo zaujímavé, teda nezvyklé na naše pomery. No, takže a tým oni získali pôdu a ten štát dal do predajmu tú pôdu týmto prisťahovalcom. Keď tam prišli, oni sa nasťahovali tam do skladov a tak, aby mali, mali strechu nad hlavou a začali si budovať domčeky, postavili si domčeky malé. Budovať to, keď toto mali, pôžičku dostali na to obrábanie a darodil sa im, obrábali, splácali, dlhy, dlžoby splácali, takže sa im darilo na tom území. No a toto, aleže keď vznikol ten slovenský štát, československý štát, tak zase tamto, čo tie, ten majetok, čo zhábali týmto bývalému vlastníkovi tých pozemkov, a to veľkostatkárovi, to bol Maďarsko. No, keď tomu zobrali majetok, zase tí obyvateľia, čo tam vedľa nich bývali v Novej Vieske a v Kišujchvalu, a oni bývali v Slovenskom Arane, na Slovenskom Arane, tak tí boli najedovaní, že vlastne im to zobrali, to patrilo im a tak ďalej. No, takže tam bola od začiatku bola táto rúvačka, že to patrilo im a čo a tak ďalej. Takže, ale tam sa stalo ešte aj to, že v tom Maďarsku, keď sa vytvoril ten štát československý, tak oni Maďari si stále hovorili, že na severe oni susedia nie s nejakými Slovákmi alebo čo, ale s Poľskom. Pre nie, a to dodnes na mnohých miestach majú stále cedulu, na severe susedíme s Poľskom. Dodnes takto Slovákov proste odsúvali. No, a tak potom oni sa tak, tie vojska sa tak rozúrili a prišli tie maďarské vojska na to južné územie Slovenska, to obsadili a začali tých Slovákov vyhnáť a vyhnáť na neho tela preč, aby sa pratali von a že to je maďarské a tak ďalej a tak ďalej. Tak to aj tak dopadlo. No, ono, prišlo tam aj svetová, už prišla v tej tá vojna svetová, takže oni vlastne... Čiže máte na mysli... Utekali tam nás na stredné Slovensko. Máte na mysli to keď niekedy vznikala Československá republika, ale už keď začínala druhá svetová vojna, to máte na mysli toto obdobie, alebo to predchádzajúce? Lebo aj vtedy obsadzovali maďarské vojska slovenské územie, ale aj potom neskôr. Áno. Takže oni sa presťahovali od ťa več, išli tam do Serede a takto všelinde a tam proste robkali tých, že dostali nejakú možnosť, co tam robili a tam o to prišli. Až potom, keď teda vojna skončila, tak sa povedalo, áno, to Slovensko, tie vojska maďarské preč, to je Slovensko, tam. A zase sa tí naši vrátili a tie staré miesta, ktoré tedy preto hospodári a tam začali zase hospodári. No lenže zase sa situácia vykryštalizovala tak, že tam začali, prišla vláda komunistickej strany a títo sa opierali o to, že tam sú kulaci, ktorí dostali od toho veľkostatkára tie 15-20 hektárov pozemkov. A to bolo vrejme moc, tie malí hospodáriky, mali pár hektárikov a takto. Takže
tam bol tlak na to z toho hľadiska, že to sú kuláci tých výkoristiu a tak ďalej. No, takže zase tam bola tá rukováčka s nimi, až nakoniec to dopadlo tak, že im to, čo im dali tie pôžičky, tie im zastavili, proste ak nemali príjmy a tak ďalej, tak nám zostávali my, že znovu, aby sa to zobrali a odsťahovali sa na stredné Slovensko, tam do Trnavy a tam, a tam začali rúbkať na tie svoje bežné roboty. No, takže oni to, čo otec zažíval s rodinou, tak tými decká, čo jeden sa narodil v 32. brat básnik, a v 35. tak my sme boli, síce v tej politike sme nerozumeli, ale museli sme prežívať s tým otcom to, čo on, že on niekde sa presťahoval, a tam sme úplne začínali od začiatku, obzerali sa, kde, čo, s kým, kde, ako, a tak ďalej. No, takže, že to trápi toho otca, tak to sme vedeli. Inak on bol sedliak, poctivý sedliak, bol vyučený kováč, dobrý kováč, a okrem toho ešte mal aj urobené školenie na vedenie účtovníctva, povedzme to na nejakom dobrostve alebo takto. Takže bol taký na viacero možných funkcií. Tak potom takto. No, takže tieto, my sme to prežívali s nimi vlastne to, čo oni mali, to šikanovanie, všelijaké cestovanie, vyháňanie a s tými vojakmi a tak. Tak sme to zažívali, aj keď sme to teda veľmi nerozumeli, ale videli sme, že to je nejaké podivuhodné. Ale potom aj to už, keď sme začali prechádzať do tých miest, že mali sme ísť na vysokú školu alebo takto, tak tam bol malér, pretože keď sa o našom otcovi písalo, že to bol kulak a vykorisťovateľ a tak ďalej, a teda aké zlozmyselnosti mu tam popísali do novín, sa nedalo vysielovič, že tam popísal, to by ho nikto nechránil. Tak. Takže potom napríklad brat, ten sa prihlásil na vysokú školu pedagogickú a on bol taký chorlavý, dostal tuberkulózu, predmanopauzy, ale na Slovensku chodil. No, lenže vrátiť sa na tú školu nemohol, lebo tu platí na Slovensku, sa to kádrovalo. Ja som chodil na vysokú školu strojní a elektrotechnickú v Plzni a tá bola oslobodená Američanmi a tam bola iná situácia. Tam komunisti nemali toto prst nad týmto kádrovaním. Tam to bolo, nikto sa o to nezaujímal, že ja som synom kulaka, alebo čo. No, takže tam som vychodil tú školu. No, a som ako konštruktér som išiel pracovať potom do starej Turej a tak ďalej. No, ale brat ten mal problémy s tým, že on nemohol na tú školu ísť, tak po knižniciach pracoval a takto všelijak, až ho tá choroba zmohla. Proste, ho sa mu to obnovovalo a on zomrel potom na tú tuberkulózu. Takže on sám videl, že je šikanovaný všelijak, ale po tej politickej linke. Ale okrem toho boli samozrejme problémy v tom, že on keď bol chodil do ľudovej školy, ako v ľudovej škole napísal prvé básničky a učiteľ slovenčiny mu ich uverejnil v školskom časopise a potom aj v tých literárnych časopisov sa mu to dostalo a sa im to páčilo. Takže on stále na tej poézii pracoval ďalej. No, ale boli tie také veci, že niektoré časopisy to nebrali. Chýbalo tam ten pohľad, ten socialistický realizmus a tak ďalej. Takže nielen, že videl toho, čo s ľudcom, ale aj čo s ním, že tam tie komplikácie, tie ťažkosti a také nezmyslné ťažkosti. Takže oni tieto veci, tá životná rozpornosť bola jedna u rodičov a jednak aj u neho samého. Takže on v tej poézii, ten jeho pohľad životný práve o týchto rôznych situáciách problémových, takže to nebolo ako uvedomelé
nabádanie na radostné budovanie socializmu. To bolo inšie, to boli osobné pocity a tak ďalej. No a ja by som mohol teraz nadviazať, môžem? Ja by som nadviazal v tom zmysle, že táto prezentácia je o knihe tzv. Princípu palintropickosti a táto teória, hoci je tak na pomedzi literatúry a filozofie, ale má aj istý svoj spoločenský kontext, aj dosah a význam. A ten, vlastne mohol by som aj odcitovať, alebo trochu povedať o genéze a histórii vzniku tej koncepcie. Začala vznikať na škole, keď som študoval tuto v Bratislave, na katedre filozofie. A moje prvé práce boli, sa venovali idei tak duchovného aristokratizmu, ale alebo tak filozofického významu toho pojmu. Nešlo mi o nejaký politologicky motivovaný nejaký zámer uvažovať nad vhodnými politickými zriadeniami, ale skôr o filozofický prieskum, alebo aj prieskum poézie. No a nadviazím vlastne na to, čo ste hovorili, ten váš rodinný kontext vývoja vznikol aj teda, alebo to pozadie historické, ako, v ktoré ste vyrastali aj pán Ondruš, básnik, aj vy. A ako vznikla studňa, lebo môžeme aj ocitovať, že podľa komparácií s totalitarizmami, ktoré sme zažili teda s tým slovenského štátu, takého teokratického, dá sa povedať, fašizujúceho režimu a, alebo aj neskôršiemu komunizmu, teda podľa reálne zažitej historické skúsenosti je možné pomerne jednoznačne povedať, že z týchto spoločenských formácií či typov spoločenského zriadenia 20. storočia je v porovnaní s obdobím toho nacizmu alebo fašizmu a socializmu, komunizmu liberálna demokracia, či už je liberálnejšia, sociálna, či konzervatívnejšia podoba demokratickosti, je najvhodnejšou a najpriateľnejšou na vytváranie podmienok existencie duchovného aristokratizmu. No a tento môj prieskum tohto pojmu bol inšpirovaný dielami niektorých filozofov, ako Bča Berdiajov, to bol ruský filozof, ktorý sice bol najprv, jeho pozícia bola až takmer na marxizme, ale potom sa vyvinul do takého podoby, takého autentického personalizmu, až kresťanského, alebo niektorými estetickými úvahami Friedricha Nietzscheho a interpretáciami Heideggera a neskorším vplyvom týchto filozofií na francúzského filozofa Michela Foucaulta. Samozrejme, že Nietzsche a Heidegger sú kontroverznejšie postavy filozofie, ale mňa hlavne zaujímali len tie ich estetické teórie, hlavne ten význam úvah o umení, o dekadencii, o nihilizme, o vzťahu k poezii, k hudbe a potom vlastne aj to, akým spôsobom by sa dali tieto ich filozofie interpretovať alebo nejak použiť pri uvažovaní nad súčasnou dobou. Súčasná doba, vieme, že zažili sme koniec komunizmu. Ja som práve v tej dobe došiel do Bratislavy, som v tom roku, v tom revolučnom práve maturoval a v roku 90 som už bol tu. Najprv som študoval fyziku a potom, popri tom som chcel aj filozofiu, ale najprv mi dali prerušenie fyziky, štúdia. Potom sa to už nedalo, tak som alebo odklad dali a potom som sa mohol venovať len jednej, tak som sa venoval len jednej disciplíne, a to filozofii. No a práve v tej dobe, keď som štúdium skončil, tak hlavne ma inšpirovali alebo zaujali filozofii ako Miroslav Marcelli, ten sa prekladal Michela Foucaulta alebo interpretoval. A potom neskôr som u neho aj končil s diplomovou prácou práve s takouto témou aristokratizmus, filozofia, poézie, kde som sa snažil analyzovať najmä takú teóriu Friedricha Nietzscheho o tzv. Úpadku alebo dekadencii gréckej filozofie. No a tam som práve inšpirovaný týmito filozofiami sa snažil vytvoriť takú interpretáciu práve týchto ešte ste tu a práve týchto
a vytvoriť takú koncepciu paleontropickosti na základe týchto filozofií. No a potom som išiel študovať doktorské štúdium a práve v tej dobe mi jeden kolega vravel, keď sme sa rozprávali o tom, že ako asi by naše diela v budúcnosti vnímali, interpretovali, tak mal som zo pár výhrad k postmoderne, lebo oficiálne žijeme, alebo žili sme toto obdobie od Nežnej revolúcie v tzv. Postmodernom období. Ja som mal zo pár výhrad a preberali sme aj to, že prečo v dejinách literatúry alebo filozofie sú niektorí filozofi alebo aj literáti, básnici vraďovaní do istých pojmov, takých všetkých zahrnúcich. Aj Jana Ondruša zahrnuli pod trnavskú skupinu, pričom nikdy to nie je to vždy taký jednoznačný vzťah. Tam vždy napríklad aj pán Ondruš mal výhrady voči niektorým autorom svojej generácie, dosť výrazné. Ale potom z odstupu rokov sa nejak vytvorí nejaký pojem a už sa malokedy skúma, a tak skúmajú sa aj niektoré diferencie, ale tento jav sa častokrát opakoval. A práve ten kolega mi povedal, že napriek tým mojim výhradám, aj ja v tom období možno budem zahrnutý, sa môže stať do postmoderný, ak by som niečo písal. V tej dobe som netušil, že to dospieje až v takejto knihe, to som ešte nevedel. A ja som vtedy si povedal, že ale ja to predsa nejako nechcem nejak dopustiť, alebo nechcem to nechať tak neformované a také ako keby bez vplyvu na to, ako bude človek zaraďovaný. A práve preto som sa pokúsil vytvoriť takúto teóriu, ktorá by bola trochu aj kritická niektorým aspektom postmoderny. No a výsledkom tejto snahy je práve táto kniha. Je to prvý diel, sú napísané aj ďalšie dve. Druhý. Tento sa zaoberá hlavne analýzami gréckej filozofie a tie analýzy sú tam ako keby práve kvôli tomu, aby som si niektoré pojmy, ktoré potrebujem v tejto teórii a koncepcii, nejakým spôsobom vydefinoval na základe analýz niektorých gréckych základných pojmov filozofických. A jedným z tých pojmov je práve pojem tzv. Palintropos, ale palintonos. A ten druhý diel, ten už presahuje do neskorších období, do analýzy nemeckej filozofie 19. a 20. storočia. A tretí diel, v ňom sa zaoberám skôr analýzami už aj slovenskej poézie, kde sa snažím nejakým spôsobom to, čo teoreticky som vyskúmal v týchto filozofických vodách, tak nejakým spôsobom aplikovať alebo skúmať tieto procesy aj v rámci slovenskej literatúry a poézie hlavne. A tam sú napríklad aj také kapitoly, jedna z nich venovaná aj napríklad aj Janovi Ondrušovi, potom Štefánovi Strážajovi, Ivanovi Štrbkovi a Osamelým Bežcom, alebo jedna časť je venovaná aj Milanovi Hamadovi, teda predsedovi našej odbornej rady Studne a ďalším autorom, aj novším. No a tento pojem palintropos znamená, je zložený z dvoch názvov, a to je palin, to je opäť, a tropos je obrat alebo zvrat. Takže to je ako keby opätovná návratnosť alebo opätovná zvratnosť. Zároveň tento pojem má takú svoju priestorovú explikáciu alebo takú abstraktnú schému, takú skôr názornú, ktorá sa dá pomenovať pojmom toxonickosť. A to je mnou vytvorený pojem na základe gréckeho slova toxon, toxon je luk alebo oblúk. A tento pojem je preto spojený s pojmom palintropos, lebo je odvodený ich súvis z takého známeho gréckeho zlomku Herakleita, veľmi známeho o tom, že luk je menom život, život je menom luk, ale jeho činom je smrť. A vlastne ten luk, ten bios, tam sú dve slova v gréčtine, bios a bios, a tam vlastne len od toho prízvuku alebo povnutí toho slova závisí, či to slovo má význam toho luku alebo života. A táto smrť
To znamená, že zároveň, tento, to je známy taký úplne jednoduchý, veľmi všeobecne známy zlomok, ale zároveň je to, že premostie, alebo spomína dva protikladné pojmy, a to život a smrť, a zároveň ich premostenie obrazom toho luku, dá sa povedať. A na základe tohto jednoduchého obrazu tá palintropickosť alebo palintonickosť, to je taká variácia tohto pojmu, ktorý neskôr po Herakleitovi používali napríklad Porfirios alebo Platón, má obidvoch významoch spomenutý ten pojem, a neskôr došlo k posunu v tých nejakých recepciách tohto zlomku od slova palintropos na palintónos, a to tónos už nie je obrat, ale to je ako keby napätie, alebo tónos je aj tón, alebo to je vlastne samotný ten oblúk, to bol jeden z prvých hudobných nástrojov, vlastne tá struna a luk znela po brknutí, to znamená, že od toho je odvodený aj taký obraz, že obraz premostenia pojmových protikladov, že tie konce toho luku sú nejaké extrémne protiklady, ktoré sú akoby proti sebe postavené, to je to jeden z významov toho palintropos, že je proti sebe a ten luk akoby premostuje. No a teraz ide o to, že keď to premostíme k tomu ničemu, tak ten túto filozofiu nejakým spôsobom interpretoval a takým spôsobom, že podľa neho nie je klasicky náš tak akože školomecký, alebo ako sa nás učili v škole, že vrcholky gréckej filozofie sú diela teda recipované diela Sokrata, potom písané Platona a Aristotela, ale naopak podľa neho tieto veľké postavy sú už ako keby začínajúcim úpadkom filozofie, a ten pravý stred alebo ťažisko je podľa neho v predsokratovskej filozofii. No a práve tam je situovaný ten pojem, ten palintropos, palintonos. No a akým spôsobom, poviem krátky príklad, že akým spôsobom som napríklad pokúsil sa tento pojmom takým dosť jednoduchým, ktorý ale potom má také zložitejšie variácie neskôr, pomocou neho interpretovať niektoré súčasné javy. Tak napríklad vieme, že Nietzsche mal takú tézu o tom, že keď mal teda jednotlivé fázy vývoja nihilizmu, podľa neho práve tým sa zaoberá jedna z tých kapitol úvodných, kde podal takú klasifikáciu typov nihilizmu. Lebo dnes, keď sa hovorí o nihilizme, tak väčšina ľudí má takú predstavu, že to niečo, čo nejak narúša základné hodnoty civilizácie, alebo že je to niečo protikresťanské, dajme tomu. Ale ten pojem, ktorý Nietzsche sa snažil rozvíjať a nad tým uvažovať, mal mnoho takých ďalších klasifikácií, a on, teda ja som chcel práve odvodiť práve tie úvahy práve z toho jeho rozšíreného chápania tohto pojmu nihilizmu. A on podľa zaujalo ma na tom najmä to, že on nehľadal, dajme tomu, počiatky nihilizmu v nejakom zrútení nejakého všeobecného zmyslu veci, ale tvrdil, že práve naopak, že práve to, že hľadáme iba jeden zmysel všetkého, a ten, ak je narušený, tak tým pádom všetko nám nejako sa rúti, tak práve to je príčinou, teda to upínanie sa k tomu jedinému zmyslu. A práve preto z toho odvádza, že hľada počiatky toho úpadku nihilizmu nielen v nejakom strate autentickosti kresťanstva, dajme tomu, ale ide až ďalej v tej historickej perspektíve, hľadá aj u tých najväčších postav svetového myslenia, ktorí sa nám nezdajú nejako extrémne nihilistickí, ale a dokonca aj tam hľadá nejaké príčiny týchto javov neskorších, a vlastne on v tých analýzach ide až pred kresťanstvo, až do gréckej filozofie. Čiže no a jedným z takých pozorúdnych znakov tých etáp vývoja nihilizmu u neho je to, že pri prechode z pesimistickej perspektívy nihilizmu definoval to tak, že dochádza k tzv. Extremizácii pojmov. A to mal na mysli tým to, že strácame niektoré také pojmové premostenia medzi niektorými takými základnými pojmami. Že už nejak nerozlišujeme tie nuancy, tie prechody, ale skôr sme naučení mysleť v takých obratoch
veľmi extrémnych. No a táto téza ma veľmi zaujala v tej dobe a snažil som sa ju analyzovať v niektorých politických dielach alebo v niektorých koncepciách. No a teraz zaujímavé na tom je to, čo som si uvedomil spätne, že ani som netušil, že nakoniec po tých pár desiatok rokoch obdobia príde k narastu tzv. Extrémizmu v Európe, a ktorý nadobudne vlastne aj takéto pojmy, takéto alebo v politické reprezentácie ako návrat nejakého neonacizmu alebo postfašizmu, alebo ktorý sme ani nikto neočakával, alebo zase napríklad aj návrat niektorých extrémnych ľavicových hnutí. A vlastne vidím v tom aktuálnosť týchto filozofií práve v tom, že môžu pomôcť pri pomenovávaní týchto procesov spoločenských. No a otázky môžu byť potom, alebo... Nie, môžete sa prejavovať, môžete ma prerušovať, lebo možno, že ja už strácam. Môžete mi aj skákať do reči, že môžem to podrobnejšie vysvetliť, lebo... No, dnes, včera som to niekde čítala v nejakej knihe, čo sa písa práve, čo si spomínal tú myšlienku, že aj demokracia, keď sa úplne ako keby žela na tie myšlienky o... V podstate demokracia môže zlyhať, keď sa úplne na tie demokratické myšlienky a nevníma tie ostatné okolo, že vlastne aj ten extrémizmus je prejavom niečoho, čo sa zanedbalo, čo sa nepreanalyzovalo, alebo čo sa asi zanalyzuje, ale sa nerieši. Že napríklad ten extrémizmus asi je... No úplne sa to nevie, že prečo je... Teda vie sa, sú teórie alebo také domnenky, lebo že populisti majú veľké rozdiely medzi príjmami v rámci Európy a vlastne a ľudia, ktorí majú narcistické črty, sú pri moci a nedokážu to pochopiť skôr, než, alebo teda tí ľudia, čo vlastne sú negatívne ovplyvnení rozhodnutiami narcistické osobnosti, že vlastne nemajú moc to nejak zmeniť alebo nemajú prostriedky. Neviem, že či demokracia ako, že demokracie je hlas hlúpa, to povedal myslím nejaký Montesky, alebo kto, že demokracie je hlas hlupaka, je hlas múdreho, čiže... Mm. A, takže demokracia je taká krehká v podstate. Áno, áno. Môžem odpovedať? No jasne, to je to. No, tak to by možno, že mohlo byť také psychologickejšie vysvetlenie toho všetkého, ale vlastne presne ako hovoríte, mňa na tom závalo to, že v tej dobe, keď som na škole bol, tak v tej dobe sme napríklad uvažovali aj kriticky o demokracii, hoci paradoxne sme všetci vítali. To chcem aj práve povedať, že tá koncepcia častokrát uvažuje o pojme tzv. Jemnosti v protiklade k hrubosti z moci napríklad, že rozlišujem, mám tam taký pokus o typológiu filozofie moci, že formy moci sú tzv. Jemnejšie a hrubšie, a tie hrubšie, tie pomenúvam, alebo také nehrubšie, ale také direktívnejšie, tak by som to nazval. To sú tie napríklad politická forma moci alebo vojenská, tá je najdirektívnejšia, ako vieme, lebo tam sa koná podľa rozkazov a tam je najmenší priestor pre diskusiu a diferenciácie. A na tom opačnom spektre je napríklad duchovná moc, čo ja viem, filozofická, potom aj cirkevná, alebo tá jemnejšia. Tam dostáva väčší priestor na individuálne nejaké uvažovanie alebo na pýtanie sa. No a to chcem povedať tým to, že vlastne nežná revolúcia, takzvaná idea nežnosti, to je vlastne jemnosť, a dá sa povedať, že práve preto tá moja teória je akým spôsobom pokusom o pokračovanie v tej nežnosti, tej revolúcie. No a teraz, keďže spomínam na tie doby, keď to začalo na tej fakulte vznikať v tých mojich prácach, tak vtedy vlastne sme skôr tak brali, že napriek tomu, že sme všetci boli za nežnú revolúciu, za tú demokratizáciu, tak sme častokrát boli aj tak opravnene aj kriticky niektorým aspektom demokratickosti. Lebo a vlastne aj ten môj pokus o prieskum
duchovného aristokratizmu bol vlastne výrazom tohto, tej kritickosti, dá sa povedať. No ale teraz, po rokoch, sme dospeli k takému stavu, že vlastne vďaka tomuto extrémizmu a takým populistickým, ako ste povedali, atakom na demokraciu, tak vlastne, alebo tým deštrukčným, sme sa dostali do situácie vďaka tým deštrukčným procesom k tomu, že vlastne, demokratickosť musíme hájiť. Základné hodnoty demokratickosti a aj ľudských práv, lebo až tomuto dospeli tie extrémistické hnutia, že sa strácajú základné až humánne nejaké tie konštanty, ktoré sme predtým mysleli, že tým dosiahnutím dnešnej revolúcie nikto nebude spochybňovať demokraciu, že zlým režimom, alebo nikto nebude spochybňovať to, že 68. rok, že sme boli agresívne napadnutí vojskom Varšavskej zmluvy a teraz začali také interpretácie, ktoré začali tie základné naše presvedčenia, v ktorých sme mali istotu, že a za o tom nikto už nebude pochybovať, aj že dnešná revolúcia bola prínosom a ešte to sa začalo aj nejakým spôsobom spochybňovať. No a čiže v tom, ako vidím posun v tom, alebo posun perspektívy, no a zároveň musím povedať aj to, že akým spôsobom dochádza k tomu, no dochádza k tomu napríklad takzvaným konšpiračnými metodami, alebo napadaním, alebo prevracaním pravdy, alebo preto sa vlastne v tom úvode, preto sa niektoré snahy vedú aj v tom smere nazvať túto dobu takzvanou postpravdivou dobou a postfaktuálnou. No a práve tam vidím ako jeden z významov toho upotrebenia aj pojmu palindropizmu. A hneď vysvetlím ako. Lebo ja som definoval aj tu na v jednom čísle toho romboidu, keď Stanislava Hrubáková reparovala som rozhovor, že som sa snažil, teraz to už viacerí ľudia už ako to spomenuli, ale ja som videl ako také dosť, ako taký perspektívny spôsob nazvania tohto, tejto doby, predtým než dojdeme k nejakému inému názvu, že to je doba extrémneho, zase extrémneho nárastu iracionalizmu. Lebo to, že sa teraz začínajú spochybňovať základné aj také hodnoty, alebo základné presvedčenia, alebo aj úplne vedeckosť, napríklad rôzne tie hnutia, ktoré spochybňujú medicínsky výskum alebo medicínske vedecké skúmanie rôznymi alternatívnymi metódami, tak to je tiež jeden spôsob vlastne iracionalizmu, že k tomu, čomu dospela európska civilizácia, to sa začína takýmto spôsobom popierať. No a akým spôsobom k tomu dochádza? Dochádza k tomu vlastne obyčajným prevracaním pravd. Že napríklad, to je tak klasická najjednoduchšia metóda tých konšpirátorov, že niečo je také, oni to jednoducho prevrátia úplne opačne. To znamená, že nazvu Európsku úniu fašistickou, si vlastne historicky vôbec nikto nezaujíma ten základný fakt historický a pravda, že Európska únia vznikla na základe poučenia hlavných mocností Európy, Nemecka a Francúzska cestou k nejakému zmiereniu a pochopeniu a aby sa neopakovala kataklizma tých dvojsvetových vojen, aj poučenia z fašizmu. A to znamená, že takéto prevracanie, to je jeden z základných takých obratov alebo stratégií toho iracionalistického narábania. No a práve tam jedno z tých významov toho palintropického prístupu je plave to, lebo to je v preklade znovu zvrátnosť. Znamená, že tie prevrátené pravdy treba znovu opätovne prevrátiť na svoje práve miesto. To znamená, že tie prevrátené pravdy, lživo, nejako interpretované, treba nanovo ako keby dojsť tej pravdy. A to je jeden z tých významov, ktorý mi dodatočne napadol, mi napadlo, ako ten pojem palintropizmu má viacero interpretačných rovín a ja ich rozvíjam. Nemá jedno vysvetlenie, ale má literárne, má filozofické, má teologické, morálne, má politické, spoločenské, alebo aj takéto aktuálne dnešné, ktoré som sa tak v náznaku snažil vysvetliť. Takže v tomto zmysle by som asi takto reagoval na to, čo ste povedali. Pretože ono, ja nechcem nejako veľmi zabrúsiť do tých filozofických analýz, ale môžem. Napríklad môžem povedať to, že palintropos nie je jediným pojmom, ktorý sa snažím ako keby
nejakým spôsobom ani nedefinovať, ale nejak znovu aktualizovať, alebo znovu sa k nemu vrátiť, ako znovu palindropickosti a v takom obnovenom význame, aktualizovanom pre dnešný čas. Ale nie len, tam ide len o aktualizáciu, ale ide aj o naplňanie nejakým už... Je to paradoxné, že to je to pojem, ktorý poznáme z gréckej filozofie, ale možno nadobúda trochu iné významy v dnešnej dobe. No a iným pojemom napríklad môže byť takzvaný pojem prostaktikonistosti. Teraz prostaktikon. A teda vytvoril som pojmovú dvojicu palentropickosť a prostaktikonistosť. A sa to až aj trochu ťažko až vyslovuje, ale vysvetlím, že v nadväznosti na to, čo som už spomenul skôr, že z čoho to vyviera. No a ešte predtým poviem tú vec, že podľa mňa majú istú zodpovednosť aj filozofi za tento vývoj, lebo existuje problém s pomenovaním tejto doby, že jednoducho je postmoderná a teraz niektorí už uvažujú, že už vlastne už ani tá postmoderná nejako vyčerpala svoje možnosti, nevieme čo ďalej a ako keby nastáva stav, že žijeme v nejakom vzduchu prázdne, ale nevieme to pomenovať. Boli rôzne pokusy, ale nejak nič sa neujalo všeobecne a tam nejde ani o to, že by sa niečo ujalo všeobecne, ale že zaznamenávame taký stav nejakej neadekvátnosti, že aj keď sú nejaké pokusy to nejak pomenovať, tak vždy sa že nie je to dostatočne výstižné alebo charakteristické pre tú dobu, alebo nejak tápeme. A preto vlastne vznikajú tzv. Čo ja viem, pojmy ako post pravdivosť alebo postdemokracia alebo posthumanizmus alebo pojem postvizuálnosť. A ja som to nazval, že to je aj tak, ten termín postfaktuálnosti je len jeden z radu mnohých tzv. Postpojmov. No a ono je to také postovanie a ako keby také prešľapovanie na mieste, dá sa povedať. Že nevieme, ako to nazvať tú dobu, tak si vyberieme nejaký pojem z minulosti a povieme, že teraz je niečo post po ňom. No. A preto vlastne aj hovoríme o, alebo iný spôsob je napríklad neo, preto na neo. Že povieme, že niečo je neokonzervatívne alebo neomarxistické. A prečo povieme tú predponu neo? Lebo filozofi je kríza pomenovania v tejto dobe. To znamená, že ako by filozofi nesplnili dostatočne svoju historickú úlohu, ak to mám tak povedať, pretože ich úlohou je vlastne pracovať s pojmami a nachádzať adekvátne, alebo prípadne vytvárať nejaké ďalšie nové. A teraz práve preto, ja som si túto vec uvedomil, to mám aj pomenované v tom predslove, práve preto som sa snažil, pokúsil som sa nejakým spôsobom ponúknuť ten pojem palentropickosti a zároveň aj k nemu ako pendant, alebo ten nejaký protiklad, alebo doplňujúci pojem teda toxonickosti, to je ten priestorová predstava toho, alebo doplnok, a potom protiklad je prostaktikonickosť. A prostaktikon je vlastne odvedené slovo, teda pojem z jedného zlomku, neviem, či ho teraz nájdem v tej knihe, ale prostaktikon je skratka, to je rozkaz po grécky. A citujem tam jeden taký zlomok, kde ktorý si filozof niekomu hovorí, že a choď ty tam k vodám Inachu. Inach to je nejaké, a už to mám. To je rieka, asi v Malej Ázii, alebo aj som to hľadal na mape. Vlastne ide o citát z diela Zenona Skytia, ktorý, ak vieme, to je jeden z predstaviteľov stoickej školy, a on sa snažil niektoré pojmy tak definovať. Nemusí to byť úplne presné definície, ale mňa zaujalo na ňom to, lebo mnohé z tých diel sa nám nezachovali. Tuto mám aj Deona Laereckého, tam spomína neuveriteľné zoznámy diel autorov, to je hrozná škoda, čo všetko v historickej perspektíve sa strátilo požiarmi, alebo a boli tam aj diela aj o rozkaze napríklad, špeciálne. No a teraz, takže to dielo nemáme, ale našiel som u Zenona Skytia takúto definíciu rozkazu. Že rozkaz, prostaktikon, je vyjadrenie, ktorým niečo nariadujeme, napríklad
hej, ty tam kráčaj k vodám rieky Inahu. No. Tak to je taká jednoduchá definícia, ale dá sa chápať aj tak metaforicky, básnicky, že k vodám, to potom vysvetlím neskôr, keď robím analýzy výrokov Thalesa. No a alebo veľmi dobre to popisujem, ten protiklad tých dvoch pojmov v tom, že takzvanú toxonickú palindropickosť je možné však významovo dešifrovať, obrazne interpretovať z nasledujúcej pásáže. A ocitujem tú pasáž, ide o pasáž z Herodotových dejín. Vlastne na tom sa ukazuje to, že ja sa snažím tú paletu tých inšpirácií rozšíriť nielen sústredovať len na filozofov, ale ja tam skrátka aj historikov citujem, ale ak ma niečo zaujíme, alebo Xenofón, Herodotos, alebo aj rôzne, alebo aj napríklad mám tam dosť jednu pasáž, ktorá sa dosť venuje takým poetickým a politickým výrokom Solona, to pri definícii demokratickosti, to je tiež dôležité, a tzv. Stredného stavu uvažovania, no to nebudem teraz rozoberať, no ale zvrátim sa tiež k tomu hore Totovi, ktorý pre mňa je inšpiratívny, aj keď nebol filozofom. No a je pre mňa inšpiratívnym práve z takého obrazného, teda ikonického spôsobu uvažovania, kde tá myšlienka nemusí mať len nejakú pojmovú zakotvenosť, ale môže vytvárať istú asociáciu metaforickú obraznú, ktorá môže byť inšpiratívna aj pre filozofické myslenie a pri konštrukcii pojmov. To je vlastne takéto rozšírenie to je vlastne niečo podobné aj Foucaultovmu prístupu, kde napríklad za nejakú výpoveď považoval nielen niečo slovné, pojmové, ale napríklad niečo obrazné, alebo rozširoval definíciu diela nielen opísaný záznam, ale aj nejaké náčrty autora alebo jeho korešpondenciu. To znamená, že to je tiež obdoba prístupu toho. No a tá pasáž, ktorá nie je taká, tak filozofická, ale môže byť filozofická svojim dosahom toho, čo z toho môžem interpretovať, je nasledujúca myšlienka. Keď si totiž Krojsos nevedel rady, ako dostať vojsko cez rieku, v tom čase tam vraj neboli mosty, vtedy Thales, ktorý bol prítomný vo vojsku, vymyslel, aby rieka tečúca po ľavej strane vojska tiekla aj po jeho pravej strane. A urobil to vraj takto. Hneď nad táborom dal kopať hlbokú priekopu, viedol ju v polkruhu tak, aby rieka vyvedená zo starého viečišťa cez priekopu zo zadu obišla postavený tábor a potom, keď tábor obíde, aby sa späť vliala do starého koryta. A tak len, čo sa rieka rozdelila, bolo možné ju prekročiť po oboch stranách. Niektorí tvrdia, že staré riečište celkom vyslo, ale to neverím, lebo ako by ju boli prešli na spiatočnej ceste. No, a neviem, či sa to dá predstaviť, ale môžem to ukázať. Totiž to išlo o to, že Thales bol filozof, ale tam sa nejak zabudil ku Krojsovi, ktorý iš v Malej Ázii dobíhal územia a mali ten problém, že môžem to ukázať, že toto bolo, ako sú tie knihy, to je jedno vojsko a teraz vedľa tekla rieka. Ale tú rieku nemohli prejsť, prebrodiť, lebo bola hlboká, tak on robil takýto trik, že vojsko nechal vojskom, tu nie rieka. A ten tok jednoliatý bol dosť hlboký. To znamená, že on nad tým vojskom vyšiel proti prúdu a tu na vykopali priekopu, takto, priekopu a takú priekopu už vlastne oblúkom poza ten priestor, kde bolo situované to vojsko, tým oblúkom tak obišli toto vojsko a ten oblúk vlastne sa späť potom navracal do toho riečišťa pôvodného. Tým pádom tento tok rozdelili na dve polovice, teda bol to slabší tok, jeden aj druhý. Tento sa znižilo sa nadľadenia vody a tento bol tiež polovičný. A bol polovičný natoľko, že vlastne to vojsko už dokázalo prebrodiť. To znamená, že takýmto jednoduchým trikom dosiahol to, že to vojsko, a zároveň tam je poznámka, že to pôvodné riečište ako by vyslo. Ale tomu neveril, lebo to by znamenalo, že aj ten obúv vlastne nadobudol silu pôvodného toku, aby tiež bol neprebroditeľný ten tok. No ale keďže, tak sa vráťme k tomu stavu, že ten pôvodný mohutný tok neprebroditeľný bol rozdelený na dve časti, takto,
tak to sa keby spájal a vlastne oby. No a čo sa k čomu došlo? Vlastne došlo k vytvoreniu oblúku a toto je veľmi názorný príklad, taký úplne jednoduchý, že pri pohľade z hora sú specie eternitatis, že keď je nejaký orol tam alebo sokol letel, tak videl, čo videl. No, videl jednu priamu líniu, to je tá direktívnosť, to je to prostaktikon, teda ak niekto niekomu priamo nariadi, že choď tam rovno k tomu niečomu, alebo to je direktívna, alebo to je zvaná hrubá forma reči, že urob to a to. A potom toto to oblúkové obidenie tábora, to už je toxon, to je oblúk, to je tá taxonickosť. No a z tohto vidieť, že dosiahnutím toxonickosti dochádza nielen k rozdeleniu alebo diferencii, to je základná diferencia, lebo tam je jedným z pojmov, ktorým uvažujem, je diferencia na základe Foucaultovej metodológie, teda tam ide o to, že pri uvažovaní nie je potrebné alebo nie je možné také diferencie pojmové nejakým spôsobom znevšímať, alebo nejakých zaokrúhľovať, alebo zabstraktňovať do nejakých všeho zahrňujúcich pojmov. Vždy, keď filozof pri prieskume nájde nejakú diferenciu, tak ju musí pomenovať a nesmie ju strácať dnes zo zreteľa. No a takisto tu na, to je taká základná diferencia. A pritom nedochádza len ku rozlišeniu priamosti a oblúkovosti, teda prostaktikonosti a toxonickosti, ale zároveň, keď vidíme, tak ten tok sa odvracia a potom privracia. To znamená, dochádza znova k palintropos, teda znovu opätovnému návratu. To znamená, že... Aha, to znamená, že tým spôsobom bola zároveň ukazujem spätosť nielen pojmu prostaktikon a toxonickosti, ale zároveň ukazujem, že akým spôsobom z toho vyplýva aj pojem palintropickosti, teda palintropos, znovu návratu. A že vlastne dosiahnutím, odchýlením od priamosti k toxonickosti zároveň dochádza k tomu z tej znovu zratnosti. A zároveň v pojme znovu zratnosti je aj vpísané tá toxonickosť. Lebo k tomu znovu zratu môže dochádzať len tak, že najprv sa niečo odchýli a potom preto, aby sa mohlo znovu navrátiť. No a to je na základe tohto takého krátkeho obrazu, toho Herodota, sa snažím vysvetliť spojitosť takú úplne elementárnu týchto troch pojmov. Takže, no a tá otázka znela, že... To bolo zaujímavé, tá otázka znela tak iným smerom, ale to vlastne nedal. Ja chcem povedať to, že keď to spomenul to rozlíšenie na tie formy moci, že je forma direktívnejšej moci, to je tá hrubšia forma moci, vojenská, potom je ekonomická, tá je v strede, tá je veľmi zaujímavá pri analýzach aj tých gréckych filozofoch, a potom je tá duchovná, cirkevná, taká jemná, až filozofická, lebo napríklad, čo je základnou charakteristikou duchovnej moci alebo filozofickej? No, pýtanie sa, lebo keď povieme filozofovi, že urob to a to, tak ten nepovie, že a prečo to musí tak byť, alebo aký je zmysel toho, čo mám robiť. Vojak sa nepýta, ten vykonáva rozkazy. No a aj graficky to vyzerá tak, že pýtať sa na zmysel existencie, to je základná charakteristika filozofie, alebo čo je podstata života, alebo aký je cieľ napríklad našho konania. A to je na konci otáznik a vlastne aj tá podba toho otáznika je taká toxonická, že je vlastne zavinutá. No a potom druhá vec je aj tá, že v strede tej diferenciácie, tej pojmovej, a toto je vlastne aplikácia toho, že sa snažím myslieť nie v extrémoch, ale hľadať tie medzi polohy. Môžeš sa k tomu opýtať ešte? Áno, a už len poviem k tomu, že v počiatku tej filozofie, kde analyzujem práve tých predsokratikov, sa objavujú až nie náhodne, ale veľmi často také situácie, kde tí prví filozofi dochádzajú ku konfrontácii s tými tyranmi alebo tými vládcami, miestnymi, miestodržiteľmi, a to práve tak, že spochybňujú ich nariadenia, že niečo majú robiť tak a tak, alebo cez ekonomickú moc sa manifestuje to ich filozofické myslenie. A to tak, že napríklad Thales, to je známa
legenda o tom, že mu vyčítali, že aký je chudobný, že nepraktický, že si iba báda a sa mu vysmiali. Tak on si povedal, že ja vám ukážem, že to tak nie je, že keby som tak skúpil lisy na olivy na ostrove Chios a vedel predpovedať podľa astronomických ukazov, aké bude počasie. Tak predpovedal, že zistil podľa ich zákonitosti, že teraz bude väčšia, viac zrážok a z toho vyplýva aj vyplývajúca väčšia úroda olivy, tak skúpil lisy. On to vedel, ale oni nevedeli, že bude taká úroda. A potom, keď tá úroda bola, tak bol nedostatok tých lisov, tak ich prenajmal za vyššiu cenu. No a, ale túto historku analyzujem, lebo väčšinou sa v histórii alebo v histórii myslenia interpretuje iba jedným spôsobom. Ja som prišiel na to, že má to mnoho iné dimenzie, na ktoré ako keby niektorí filozofi nemysleli. No, to znamená, že aj z tohto hľadiska tá ekonomická moc situovaná v strede tej diferenciácie zaujímavá na analýzy práve tých početkov filozofie. No, takže... Ale pardon, asi som. Ale a tá otázka, ako mala znieť? Tá otázka vlastne... Kde je tu nejaké miesto? No tuto, a takto ďalej vám ukážem. Rovno a vpravo. Ja by som mohol poprosiť potom, že nejakú fotku? No, kľudne môžem robiť. Pri prednáške? Uh-huh. Ďakujem, že ste došli. No. Hej, nie je rada. Tá otázka bola, že ale to nie je ani otázka, to mám len tak zaujalo, že tam, že tam vlastne píšete vlastne o, lebo ten úvod je taký, že úvod je taký proeurópsky a potom vlastne začínate z Grécka, potom cez stredom, cez tých filozofov nemeckých, francúzskeho, že vlastne to bolo, tá myšlienka, že to prepojiť bola, pretože v tých gréckych filozofoch tam nebola žiadna zmienka o nejakom nadnárodnom, alebo vlastne ani Foucault nemal, alebo Heidegger, nie? Že oni sa nevenovali, že neanalyzovali, že vlastne prečo je taký problém s Európskou úniou, že vlastne, lebo jedna z takých analýz, ale to je skôr antropopsychologická, že lebo my sme vznikli ako ľudia v nejakých tlupách a potom vlastne nie sme schopní, akože ponímať, ako mysleť v takých veľkých celkoch, ako je miliardové spoločenstvo. Presne na tom aj Marcel ja zuvažoval. Že vlastne oni z vlastne títo filozofie asi, že z Grécku tak nemysleli v Atenách, že budú raz Európska únia. Nemysleli, ale... Asi mysleli na svoje záujmy, také ušie. Áno, ale... ale vlastne pre mňa tam je napríklad hľadiska súčasnej demokracie veľmi kľúčový práve som a jeho dielo. Lebo on ako keby, ako to povedať, že mne sa zdá, že veľmi zaujímavý je pojem hybris a oasis. Čo to nalizie? Aj kolače máme. K tomu mlieku? Kvára horizie. No a skrátka, že
tie hybridy ako by sú pícha, ale je to akoby aj presahovanie istých takých medzi spravodlivosti alebo medzi dobrých mravov a... No a... No a práve Solon má takú definíciu, takú jednoduchý, že on zachoval takú mieru stredu v tom, že v tej politickej činnosti nechcel vychádzať, ústrety ani tým tej aristokracii, tým zmládlikom moci, ale ani ľudu, plebsu. To znamená, že musel spravodlivosť dosahovať tým spôsobom, že nebude podliehať záujmu ani jedných, ani druhých. No a vlastne to sa mi zdá, že je jeden z takých kľúčových mechanizmov aj demokracie dnes, lebo čiže ja viem, že v Grécku to bolo inak, ale tie základy podľa mňa stojí za to pripomínať aj v súčasnosti. Lebo dochádza k takému spochybňovaniu, aké sme nečakali a je potrebné úplne základy hájiť, si myslím. Dokonca aj tam, je tam presne, už v Grécku sa to ukázalo, že ten protiklad medzi tým východným, takým autokratickým a demokratickým aténským. Tam, tak dám sa ja trochu, no. Pardon, ja som neponúkala, som nechcem všetko. Tento? Tam to som tak. Ale tanerik? Ja, tento. Že chci to. Nie, ja som sa tak... Ne, ja sa vracam. Donesel. Dobrý, syrový. Syrový? Syrový, ja. Aha, takže to je syrový. On je sladký, ale... Poču sa. Ďakujem. Dám kokos. Mám. Tak dobrú chuť. Ako dlho ste sa venoval tomu vlastne, tá knižka vznikala koľko rokov, alebo teda mesiacov, koľko? No veď, od školy. Už na vysokej škole ste začal písať? No áno, ja som to stále nejako dopisoval a zdokonaľoval. To znamená, že tak na etapy. Niektoré z tých častí aj už boli uverejnené, napríklad prvá časť sú dva manifesty, tá vyšla, tá jedna, tá palentropickosť v Prešove, v zborníku, a jedna časť, a aj mlieko možno, a jedna časť bola aj u Milčaka, v takej knižke uverejnená. To musí byť veľa práce. Ale len trošku. Ďakujem. Ja sa ešte, a pán Ondruš, vy ste robili v studni ako redaktora? Alebo cez brata ste sa dostali? Skôr je také manuálne veci. Organizačné. Áno, ale boli ste jeden čas aj štatutárom, alebo ste zakladali? Ste zakladali studňu? Ešte dávno. No tak, viete... Člen výboru, no. Hej. Tak lebo to máme tak, že knihy, ako ste povedali, získavajú ceny, nie? Holého najvyššie ceny, ale tak prežívame ledva, že? Mm. Že je to také ťažšie, no. Ale tak už koľko 26 kníh sme vydali, tak to je dosť, to už je výkon. Akurát teraz ja som sa pokúšal dať do distribúcie tie knihy ďalšie, čo Tomeš nám dal, ale nevzali teraz nejako, že majú plno pred Vianocami, takže až v januári to bude. Takže... No tak poézia ide veľmi slabo na obby. Keď áno. Sú tie verejné, predajné tieto miesta, tak tam chodievali sme tam
No a tak, kde sa vo veľkom predávalo, to boli detská literatúra. Tam bola masa ľudí a pre svoje detičky kupovali. Prípadne ešte taká väčšia skupina bola tam, kde bola dobrodružná literatúra. Toto. A dosť. A v tej poézie, no tak on aj prišiel, pozrel sa, no pekná kniha, aj cena je dobrá, položila, nechala, tak nekontrolujem. Tam minimálny predaj. A to ma teda dojalo, keď teraz zvýšili povinný počet, povinný náklad, keď si niekto objedná tlač. Pôvodne bol 300 kusov a oni zvýšili na všetky druhy na 500 kusov, aj u poézie. No, na čo ani z tých 300 kusov nevinieme. Nie je to ešte 500 kusov. Ale to sa týka iba prekladovej poézie. Domáca môže byť aj 300, len to, čo my keďže vydávame zahraničnú, tak tam musí byť 500. Ale tam ešte ide o to, že viete, čo mi napadlo? Keď my vlastne ten Ondruš, ten Prehltanie vlasu, to už máme vypredané asi. To už je vypredané asi. Nemáme nás na sklade z toho, čo máte tam. Toto áno. To už je vypredané, prosím vás? Prehltanie vlasu. A že už nemáme viac asi. Neviete? Pozrieme, čo sme mali tú evidenciu. Tak ja vám poviem, že aký nápad mi napadol. My sme uvažovali, že ten Ondruš sa predával, to vydať ho ako v takej edícii, ale veď my môžeme urobiť ako... Áno, Prehltanie vlasu 12 kusov. No, to znamená, že viete, čo máme urobiť ako prvý krok? My si môžeme, aj keď by sme nemali peniaze, aj požičať, ale toto Prehltanie vlasu, keby sme vydali, tak toto by sa, to by sa predávalo, určite. To znamená, že na tomto by sme mohli sa finančne nejako materiálne odpichnúť od dna. A túto knihu, veď máme na ne práva. Neviem, či máme ten PDF-ko. To asi, neviem, kto to robil, Jablonský, alebo... To znamená, že to nemáme žiadnu prácu, len potrebujeme mať peniaze na tlačareň. Jediná vec. A toto, keby sme urobili, tak keď sa iná povedzia, ako pravíte, nepredáva až tak, ale toto by sa predávalo, lebo Ondruš je žiadaný. Čo si o tom myslíte? To je možné, že takto. No ale povedzme, prvý mesiac, dvojjazyčné vydanie, neviem, aj španielčné. To máme 100 kusov. Či myslíte, že to je, že tak málo ľudia čítajú poéziu? Ale čítajú dosť, len je konkurencia dosť v súčasnosti, takže treba len vedieť, treba len robiť väčšiu reklamu, viac distribuovať, to sme teraz až tak nerobili. To znamená, že toto... Alebo vydať takého autora, ktorý by sa predával. Asi oboje, že? Aj také autora, aj takú formu. Že Martinom sa čo bavili tie také čítania, potom si ľudia kúpia. Presne tak, robiť prezentácie. No a to by sme aj plánovali robiť, len teraz toľko tej práci je, že... Až nejakou hudbou, alebo tak, že... Hudbou, no. Až to je celkom pekné, to je zaujímavé. A toto. To je ťažké, to je hrubá hrubšia bezda. Sú asi menšie náklady, nie? Keď je takéto. Áno, ale tlač stojí tiež okolo tých eur vždy. Aj pri tej takejto väzbe. Okay. A nevydávali ste niekedy, a to sa zase spomínam, tak mimo skáčem. Taký francúzsky spisovateľ, teraz hrajú v Prahe, hrajú modrého vtáka. On vymyslel, teda opísal rozprávky, ale tak poéziu. Nepoznám to. Snovu. To veľmi pekné. Akože môjim cieľom, alebo nie cieľom, ale ja by som rád videl napríklad, keby som ja mal možnosť, tak akože tak pán Šimon pripravuje
Schillera, ale ja, mne by sa páčilo vydať, keby sme oslovili pána Kovalčíka, lebo on vydal St. John Pers. Vydal úzke koráby, koráby úzke naše lôžko, a to je v tomto základné diela toho nobelistu francúzskeho, St. John Pers, Perse. A, ale niektoré tie posledné zbierky ešte neboli preložené. To znamená, že u nás ho prekladla Stacho Kovalčík a ešte, no ešte český preklad je. Ale že bolo by dobre to nejak skompletizovať, alebo buď vydať celé vydanie jeho celého diela, alebo aspoň tie, tie zbierky, ktoré ešte neboli preložené. Lebo ten básnik je môj, ako patrí môjim obľúbeným básnikom, takže aj z takého vlastného hľadiska by som to, lebo francúzsky nečítam, tak možno neviem, či vôbec niekedy, ale zatiaľ, a preto by som rád tak si čítal ešte aj tie zbierky, ktoré neboli preložené. Neviete, pán Ondruš, že Kovalčík, pán Kovalčík bol kedysi raz na našej rade, si pamätám, Kovalčík. On nejako komunikuje, že robí nejaké preklady, alebo neviete o ňom nič? Neviem. A myslíte, že keby sme ho oslovili, že by ho to, možno by sa mu to páčilo? Za pokus by to stalo. Možno, že on to, možno by sa to... Že bol rád. Lebo veď, keď by sme vybavili takú dotáciu podobnú ako, ako Žúf, že nejak z Francúzska, to by bolo aj dobre zaplatené, že možno by bol rád. A plus fond na podporu umenia. Pozriem, či mám telefónne číslo na neho niekde. Mm-hmm. Asi bude mať, pokiaľ nezmenil miesto. Tak... Áno, áno. Lebo on mňa nepočuť veľmi, ale on je aj veľmi dobrý básnik. Ja som nejakú takú jeho zbierku v antikvariáte našiel a veľmi sa mi to páčilo. A na tom obale, knihy, na obale je vyobrazený autor Jan Ondruš? Áno, áno, áno. Ja si myslím, že koľko to by stačilo nejakých necelých 1000 eur mať na tlač toho Ondruša. A to by sa nám vrátilo, lebo to by sa predávalo podľa mňa. Alebo... Hovoríte, že ako slovenský autor môže stačiť v 300 kusoch? No, podľa zákona stačí 300, veď moja tiež bola 300 bola. Áno. Táto je 500, lebo táto filozofická... Ale tie preklady zahraničné, tie musia byť 500. Tie musia byť 500. Tak to som nepočul takú informáciu. No, to, že to je zvýšené. To som počul. Je to zvýšené, ale domáca tvorba je 300 kusov, lebo to viem podľa toho, že som podával grant aj na tú moju knihu, alebo na Šimonovu, Vladislav Šimon. On nemal 500, mal 300, lebo to je domáca tvorba. Ale napríklad Žúf, ten musí byť už 500 kusový. Takže... A rovnako aj próza musí byť 500, alebo takéto odborné publikácie tiež 500. Popo. Prečo je to popo? To je nejaká slovná hra? Alebo to má filozofický? Tak to je práve, že jazyková redaktorka tvrdila, že tam tá nemá byť tá pomočka. Tá, ten spojovník, že to má byť popo. To by bolo ešte srandovnejšie, keby to bolo bez, nie? Popo, hej. Lebo ja si myslím, že lebo toto je slovenská predpona a toto post je latinská, tak podľa mňa by mala byť oddelená. A ona tvrdila, že z nejakého zákona slovenského vyplýva, že to má byť spolu. A to som nejako nevedel ešte doriešiť, tak som... A slovenčina má veľmi zaujímavé, teda komplikované pravidlá, to neviem. Ešte šťastie, že ich ovládame tak intuitívne. Hej, že máme v Európe najviac samohlasok a spoluhlasok. Vážne? Mhm. 44, no ale ja si myslím, že nemáme, lebo máme 37, ale neviem presne, ale... Ste to počítali? Skúšala som to počítať, no. A nejakú fotku by sme si mohli robiť možno. Ja by som mohol tak,
že vidno tie knižky, tak sedím tam, z tejto strany, alebo ako by som mal... No, veď knižky, ale bolo vidno aj hostia, pána Ondruša. Či nechcete byť na fotke? Tak hej, tak ja si sadím tuto. Tak tuto. Čo som? Ty sa na fotke nie. To sme všetci, ale že takto, ja sadím tu a bude vidno nás oboch. Dobre. Tak áno. A z tamtej strany. A to mám robiť. Z tamtej strany. Že dajme poprosiť, že... Lebo takto z tohto pohľadu by bolo vidno aj tie knihy, aj nás. Mhm. Kde sa to stlača? A takto, takto. Ja. Pravo. Aby bolo vidno aj vás, aj knihy. No. Ja pán Ondruša by bol, aj toto dám takto. Takto si môžete sadnúť, ne? Ale... Mhm. Toto tam stáham. OK, teraz. A môžeme čo vysvetľovať, alebo ako to robí? Takže vlastne... Pozrieme ešte na koniec, ako to utvoril. Není vidno názov, ale to nevadí. No toto vlastne, to je scéna od Šinkela. Mm-hmm. Šinkel. 10 fotí. 10 fotí? Mm-hmm. Pán Ondruš nevidno, že ste fotí. Toto ste tam ako pozícii. A to už 10 ich tam je? Ak som to dobre zrátal. Aha, tak dobre. To len, lebo ja to musím dokumentovať. Mm-hmm. Tak dobre, ďakujem. Nie vidno, že koľko tam ľudí, že to takto robia, hovorili nám na fonde, že ľudia, že tam je 5 ľudí a že sfotia len takú časť, aby nebolo vidno, že celá sa len krázi. Tak to je podobne. Ale to nevadí. Oni s tým nič nerobia, že to sa na tom zasmejú. No ja myslím, že táto je najlepšia. Že to akože, hej, alebo to tá predtým, nie? Alebo je tá. A toto, to vidno. Toto je trochu zrazaná. A tak asi dve z toho. Stačí, lebo ja to musím dokumentovať na fonde. No, hej, vy ste mali dokumentovať. Alebo aj tak sa dá. Akože selfie, ako nejaký narcista. Čo? Počkajme, ako by to bolo. Aha, takže sadem tam, i tu. A pán Ondruš? Pán Ondruš. Myslím, že dosť máme tých fotiek už. Až stačí nejaký, oni nechcú veľa zase. Oni hlavne sú po zvánku. Tu máme. A vlastne na konci je báseň. Na konci je báseň? To sa nečím. No, tam sú nejaké citácie. No to je preto, lebo začnem analýzou toho Tavosovho mýtu o tých lisoch a končím zase ďalším mýtom, ktorý je filozofický mýtom o tom, ako sa mu vysmievali, že nepraktický. Že tam sú tri verzie. Že jedna je, že nejaká mladá slúžka, trácka, ho vidí ako, to je ten známy, to poznáte, že pozerá po hviezdach v noci, mm-hmm. A sa mu vysmieva, že, lebo on pozerá po hviezdach, tak spadne do nejakej jamy. A sa mu vysmieva, že táhle, že ty chceš poznať hviezdy a vesmír a pritom nepoznáš ani cestu a spadneš do jamy. A potom iná verzia, že to nejaká žena, stará žena sa mu vysmiela. A preto vlastne je aj na obale Šinkelov obraz. A je Šinkelov obraz, hej, to je nejaký nemecký maliar? No, to je scéna z Mozartovej Čarovnej flauty. Aha, z opery. To z opery, teda scéna v pozadie. No a, lebo vlastne to je situácia upadnutia, to je upadania, to je Heideggerov termín a ja som to interpretoval, že vlastne naša situácia, vrhnutosť do sveta je neustále upadanie alebo neustály zvratný pohľad, tiež paleontropický, na tie hviezdy. Lebo tam je taký pojem, ja som došiel k tomu, že vlastne to pojem tej priepasti, bleponta, Anobleponta, Pesonta, Eis,
Frear. A frear je práve tá, tá, tá priepasť, do ktorej ten talas ako vypáda. Ale, ale to blepos je oko samotné. A hovorím, že to je jedným zo zamlčaných významov časti výrazu, opisujúce pohľad nahor pri páde studňov, je nielen spätný pohľad, ale najvyššia je oko, blepos, blepos je oko. A teda k tomu dochádzam, k tomu ďalšiemu, ďalšiemu pojmu, a to je tzv. Okuludeickosť. Okulus je oko po latinsky a deus, deus je boh, božstvo. To je tzv. Môj taký vševesmierny obraz alebo metafora o Božom oku, kde, kde vlastne oko, to mi raz napadlo do jednej básne, som to dal, že oko je akoby, teda slnko je zranicou veľkého oka, v ktorom sme všetci obsiahnutí. A len vlastne my ho vidíme preto tak slietňujúce to, to, to svetlo, lebo to svetlo, ktoré je mimo toho oka, je ešte silnejšie ako to svetlo, ktoré je vo vnútri. A prečo je tá metafora taká všeobsiahla? Lebo jednou z tej kritiky, tej postmoderny, jeden z aspektov tej kritiky je ten aspekt, že postmoderna bola definovaná Lyotardom, jedným z základných teoretikov, v tom, že sa stráca dôveryhodnosť v tzv. Veľké príbehy. A tie veľké príbehy, to sú tzv. Veľké narácie, teda také súvislé nejaké vysvetlenia sveta. A tie príbehy boli tri, a to bol príbeh o svetenskej emancipácii človeka, potom tam bol nejaký zmysel, teda príbeh o oslobodení, alebo teologickom smerovaní zmyslu, a tretí to bol nejaký, myslím, že marxistický príbeh. No a teraz ide o to, že ja toho tej krízy príbehovosti, príbehov, sa tak koniec postmoderný a ďalšia perspektíva sa má otvárať práve v nastolení tzv. Nie, to je už veľký metafor všetkých zahrňujúcich. A jednou z tých metafor, vlastne tých, ktorý som nejak skonštruoval, je práve, práve metafora toho veľkého oka, oku ľudejskosti. A v koreň toho som našiel práve v tej gréckej tradícii v tomto, tomto príbehu. A práve preto aj zároveň som sa to ako zvýrazniť tou prvou stránkou a obálkou s tým šinkelom, kde je vlastne takáto nočná obloha, ktorá vyzerá ako, ako chrámovita kupola. A zároveň je tam aj krásne znázornenie to, že tie hviezdy nie sú len tak, ale sú vlastne zoradené tak obzvukovito. To znamená, že je to zároveň ideá toxonickosti. No a zároveň, zároveň je to aj, keďže to je modrá farba v hviezdy biele, tak to je taká evokácia európskej myšlienky. Hej, hej, no to tie hviezdičky. No, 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 tak. Tak čo už pomaly nejako to... Už hovoríme hodinu a pol. Ale keď chcete, sa môžete pýtať, no, ja neviem, čo by som ešte mohol vysvetliť. Tak ešte, no, ja ešte mám otázky, čo mám ešte, možno vám držať si ide. Neviem. No, že... Toto aj, to sú sviečočky, to horí, čo? To horí, hej, ale ja som zabudla zapalky. Či by sme proti požiadne pôvod. Aha, nie, ale sa to nie nie, nie, to sranduje, to nie. Ja sa mohol stať, akože, hej, že to by sa dalo ako, ako zaujímavá, sú tam tie odkazy na rôznych, proste na ďalších autorov, že taká vedecká, vedecko, literárna práca, že to dalo na vysokú školu. Čo by si to mohli? Je to záživnejšie ako skripta, lebo je to vlastne také vedecké ako skripta. V tom mysle, že tam veľa tých odkazov na filozofov, že, ale má to veľmi pekný dizajn. Tak ja som vymyslel, no ale v pomoci toho obrazu. S pomocou obrazu. Potrebujete to, je to paragóny? A tak
Možno áno, na predaj myslíte? Áno, áno. Čiže pri predaji knihy to vypíšem vždy? Áno. Dva bočky. Aha. No dobre, tak, ale ja predávať neviem, či ja to dám do predajní, v predajniach sú. Tak v predajniach to nemusia hovoriť, keby si takto, keď dobre, je partia dohromady, tak vtedy. Ale pokiaľ ide o Indigo, tak to som zohnal len červené. Ale netreba, lebo to sa prepisuje, to to kopiruje. To nemusíte, lebo to kopiruje sám. Toto kopiruje, ja, no? Sú také, ktoré sám. To, čo som mal doteraz, tak to bolo predajní. Ja neviem. Ale sú aj také, ktoré sami... Nechcete pre istotu. To červené. No, vy niekto to je veď, ja nie. Dobre, ale veď... No, nejaké. Tu sa znechal tam k Londýne. To on donesol? Nie, hej. Aha. Myslím, že tam je tam kolač. Ale potom neviem, čo sa... Čo sa... Ja jem. To môžeme tak, že toto vyberieme? Alebo... Alebo ako chcete. Ja mu to dám. Tu nám zostali, kto sú tie koláče, vám to chutilo? Dal som to do tej krabice, čo ste videli. A keď chcete tie cukriky k tomu, tak kľudne. Ja som to vysypala, ale chcete ešte aj tie cukriky kľudne? To tu tá skôršie môže byť. Ešte čerstvý. Dneska pečo. Bratislava, ste z Bratislavy? Áno. Petržalka. To je také obyvateľné, ale veľké sídlisko, že tam tie paneláky všade. No, tak to je socialistická výstavba. Keď sme boli niekedy sa pozrieť v Moskve, tak tam boli tie staré, parádne, veľké baráčiska a vedľa toho postavali aj tieto paneláky. Jaj. No, spústu panelákov nastávali. Teraz, potom prišli sme sem, tu zatiaľ boli len staré baráčiky, hej, tie zbúrali a postavili paneláky. A boli ste predtým už v Petržalke? Tam ste sa usadili? Nie. Či inde? Nie. Mhm. Až keď sme sa sťahovali, už to bolo panelákové. Mhm. No, to je tak. Králika, ja to volám králikárne. Áno. To je proste, ľudia sa nepoznajú, ale tak poznajú sa len úzko. Že to také, no, socialistické. Ale keď dávajú fotografie, sú zapraníky a takto, tak niekedy také krásne baráky sú tam a potom vedľa tam len ten vysočizné činžiaky, také stĺpiska vysočizné až do neba. No, to hej. Ale... Mávali tam aj také pekné baráčiska, vyzdobené všariami. Tá architektúra bola taká zložitá. Uh-huh. No a toto no, v starom meste, jak sú tie staré domy, majú túto školička, je tam také pre deti, čo majú problémy. A tam majú tie stropy sú vlastne asi 4 metre, že vlastne. To je taký úplne iný dojem, ako človek príde do domu, do paneláku, tak to má krátke a tieto vysoké stropy, len sa to ťažko vykuruje potom, neviem. Lebo však to teplo ide hore a zostane vám studená miestnosť. A toto je zase také zasadačka, no.
pomôžem? Tak. Toto neviem kam. To ja potom umiem. Ešte. Zostali dosť dobré, ale som spísala.